Vitajte v čaroslovníku. Ak by sa vás niekto opýtal, či existujú čarodejné slová, ako by znela vaša odpoveď? Samozrejme, že existujú. Kde vyhľadať také slová? I hneď sa to dozviete, začína sa čaroslovník. A to ten najčaroslovníkovejší. Dnes sa naučíme čaroslovné slovo leňoch. Viete, kto je lenivec? Spáchtoš, ktorému sa ráno nechce vstávať do školy. A viete, podľa čoho dostal toto pomenovanie? Podľa zvieratiek, ktoré žijú na stromoch v tropických pralesoch. Leňochov. Po celé dni iba chrápu zavesené na konári chrbtom nadol. Údajne, leňochy sa tak chránia pred predátormi. Sú takmer neviditeľné. Mišo sa preto rozhodol túto ich zručnosť vycvičiť k dokonalosti. Stane sa z neho kráľ leňochov. Tak sa zachráni pred predátormi, ktorí ho každé ráno prebúdzajú do školy. Hneď aj začal trénovať. Doteperil do záhrady lehátko a roztvoril velikánsky dáždnik. To preto, lebo v tropických pralesoch ustavične prší. Nič ho nesmie prekvapiť. Lenivo sa povystieral a zvalil sa na lehátko ako úplný expert. O necelú minútku už aj chrapotal. Sníval, že spí zavesený na konári chrbtom nadol. Naraz sa ozval detko. Mišo, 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 kde si? Už je na čase, aby sa išlo. Mišo sa teatrálne zakryl bekou až po uši a pokračoval v spánku. Potom sa ozvala matka. Mišo, Mišo, zmeškáš, kde si sa utiahol, Mišo? Mišo iba znalecky zazýval a nedal sa vyrušiť. Nakoniec sa ozval otec. Mišo, Mišo, rýchlo poď sem. Mišo i naďalej spokojne pochrapkával. O chvíľu však všetko utíchlo. Predátori sa vytratili z domu. To je ono, dosiahol svoj cieľ. Konečne je v bezpečí, hurá! Slávnostne vyliezol z vlastného tropického pralesa a defiloval po obývačke ako osloboditeľ sveta. Pospevoval si veselo. V tom na stolíku zočil ceduľku. Mišo, my sme odišli na výlet do zoologickej záhrady. Vrátime sa večer. Prinesieme ti fotku leňocha. Čau. A ja chcem ísť, zabedákal kráľ leňochov.
raz, keď ste sa naučili nové čarodejné slovo, vyzývam vás na čarodejnícky súboj. Vedeli by ste odpovedať na nasledujúce čaroslovné otázky. Viete nakresliť leňocha? Kde sa nachádzajú tropické pralesy? Čo všetko sa dá vidieť v zoologickej záhrade? Odpovede zašlite na čarodejný e-mail čaroslovník@gmail.com. Do čaroslovníkovania.